Zdravím, vítam vás pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na môj účet a ako som sa posunul po nejakých tých asi 100 dňoch od toho posledného videa, kde som robil taký nejaký veľký prehľad ako keby. A stále som free to play, stále to nejako sa snažím zlepšovať. Čiže teraz sa môžeme pozrieť, sme na nejakom 250. dni. To posledné video som natáčal, keď to bolo akurát okolo tých 150 dní, čiže práve tých nejakých 100 dní potom. Uvidíme, že či to možno ďalší také ako keby to zhrnutie video by som možno spravil aj skôr. Uvidíme, že či sa niekam posunie ten účet, aby to bolo aj zaujímavé. Ako môžete vidieť na tom videu, neni za mnou pozadie, kúpil som si green screen, ktorý v podstate som si ako keby povedal, že keď na tom BlueStaxe ako keby sa nazbierajú peniaze, aby to aspoň zaplatil ten green screen, tak z toho zaplatím green screen. To sa presne stalo, nejakých cca 50 eur z toho padlo alebo také niečo. Čiže dúfam, že tie videá budú ako keby na trochu vyššej kvalite. Hádam sa nám to ľúbi. Myslím si, že aspoň viac je ako keby vidno z tej hry. Zároveň som tam stále aj ja. Čiže sa mi to celkom páči. Aby sme sa pozreli, tak hneď prvé si ukážeme ako keby, ako sa tí hrdinovia nejako posúvali. Čiže v auguste, keď som natáčal to video tých 100 dní dozadu, tak som mal nejakých 8 hrdinov na 60-ke. Som to spomínal aj v tom videu, že ja som zo začiatku tie prvé mesiace hrania postupoval dosť pomaly. Čiže tých 8 už bolo celkom málo ako keby na tú dobu. A uvidíte ako keby, že prečo to práve hovorím. Nejaký mesiac na to som už mal tých hrdinov opäť viac. Už som ich mal 14, ak dobre počítam. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 hrdinov. Čiže som mal o 5 viac hrdinov a od tohto ako keby od toho v auguste do tejto podoby ubehlo iba nejaký mesiac a pol. Toto bolo koncom septembra, čiže behom mesiaca a pol som získal 5 hrdinov a predtým som za 5 mesiacov dal 8 hrdinov na 60-ku. Čiže vidíte tam ten ako keby veľký nepomer, že keď už to robíte efektívne, už ste nejako zabehnutí. A zároveň ale aj druhá vec je tam, že Plarium dáva aj viac energie, čiže je to aj ako keby jednoduchšie uskutočniteľné. Ešte k tomu, že viac energie, tak nám dáva aj viac XP boostu. Teraz si ukážeme, že ako to vyzerá momentálne na tom mojom účte. Je tých hrdinov zase viac a máme ich 19. Od toho septembra mi pribudol na 60-ku Gruš, Seal, Hegemon, Kantra a Razin, čiže títo piati. Asi ešte aj Astralid. A niektorých som dával kvôli Arbiter misiám, ktoré si akože tiež ukážeme, ale niektorých som dal vyslovene preto, že ich na niečo špecifické potrebujem. Napríklad z Country chcem spraviť Spider Tanka, Gruša používam na Klambosa a Hegemona zase na arenu. Viac menej som už o tých hrdinoch aj hovoril, ale ako ešte raz to ako keby spomeniem, to boli nejaké dôvody, prečo ich som dal zrovna na tie levely. Ďalší Sixstarovia, ktorých budem mať, zatiaľ neviem presne, kto to bude, pravdepodobne niekto, kvôli komu sa posuniem vo Faction Wars, nejaký hrdina, ktorého využíva možno aj inde, ale doteraz som nebol nejako nútený ho ako keby zlepšovať, čiže naozaj neviem teraz povedať, že kto bude ďalší môj Sixstar, ale pracuje sa na tom. Ďalšiu vec, ktorú by som vám ukázal, kde prišiel asi najväčší progres, je Faction Wars. A tu by som začal naozaj zase screenshotom, ako to vyzeralo kedysi a toto je naozaj akože veľký, veľký rozdiel. Čiže toto bol Faction Wars, je to vystrihnuté z videa, ale hádam to tam nejako vidíte. Mal som okolo nejakých 300 tých bodov a ako vidíte, bolo tu strašne veľa frakcií, ktoré mali skoro žiadne hviezdy prakticky. Najviac, čo som mal hviezd, bolo 37 na Dark Elfoch a teda dokopy som mal nejakých 300 hviezd. Boli tu frakcie ako Ogrini, kde som mal 4, Dwarfovia 12, Bannerlordi 9, kde som viac menej ani nefarmil tie glyfy, iba keď naozaj niekedy som si ako keby, že boli tam akurát, tak okej, dal som
zo pár ránov tých, ja neviem, stage 5, 6, 4 alebo niečo také, čo som tam vtedy dokázal. Čiže naozaj to bolo úplne o ničom. Už ďalší raz bolo toto oveľa lepšie. Toto bolo koncom septembra 20. Hop, toto som chcel vám ukázať, pardon. Toto bolo koncom septembra, bol som na 370 hviezdách. Ogryn Tribe som nejako trošku začal, mal som tam myslím jeden epic, Dwarfov som tiež už čosi mal, škoda, že to tam není vidno, a s Barbarianmi to bola prvá faction, kde som dokázal, alebo možno, že druhá, Barbariani a Lizardmeni boli prvé frakcie, kde som dokázal poraziť toho stage 14 bossa, čiže tam prišiel veľký skok a vidíte, že nejakých 70 hviezd posun po teca mesiaci a pol. Čiže, a to je samozrejme stále tá stará Faction Wars. OK. Toto bol posun nejaké asi 3 týždne dozadu, čiže na konci októbra, kedy som sa dostal po nejakých 411 hviezd, čiže zase posun po mesiaci cca o nejakých 40 hviezd. A tuto som sa hlavne posunul v tých mojich najslabších frakciách, kde Ogryn Tribe som dal na nejakých 30 hviezd, Dwarfov som dal na nejakých 20 čosi hviezd a prakticky tie moje silné sa iba o trošku zosilnili. A myslím, že ešte aj tých Knight Revenantov, ktorých som mal tiež dosť slabých, tak aj tých som o dosť vylepšil príchodom Hegemona. No a teraz sa môžeme pozrieť, že ako to vyzerá teraz. A ten posun je tam značný. O skoro stovku som sa posunul behom 3 týždňov. Samozrejme, viete asi prečo, ale spomeniem to ešte raz. Faction Wars asi týždeň dozadu, alebo koľko to bolo, možno týždeň a pol, sa strašne zľahčila. Není to nejaký úplne, že ako zrazu to spraví každý, ale je ten... Ten ako keby rozdiel oproti tomu, aké to bolo ťažké predtým, je naozaj značný. Ja som sa dokázal posunúť vo viacerých frakciách na také čísla, ktoré som si myslel, že ešte najbližšieho možno aj pol roka nebude mať. Lizardmenov som dokončil, hneď vám ukážem screenshot, je to moja prvá faction, kde som dokázal dať bossa. Nedal som to ešte na plných 63 hviezd, ale... Na tom sa popracuje, keď trošku zlepším tých hrdinov. S Undead Hordou som, s Undeadmi som tiež ako keby pomerne blízko. Dostal som sa tuším po stage 18, všetko potiaľ 3 hviezdy myslím, nie som si úplne istý. S Barbarianmi som sa dostal po stage 20 a tu som aj spravil myslím, ale stage 21 zatiaľ neviem ako spraviť, čiže budem tam tiež musieť trošku vylepšiť tých hrdinov. Toto sú najväčšie ako keby progresy, ktoré sa mi podarili, Undeadi, Lizardmeni a Barbariani. Dark Elfov sa mi tiež ako keby darí, tam tiež som sa dostal po nejaký, myslím, že stage 19 alebo 20. Ale ako vidíte, ešte je ako keby dlhá cesta k tým 819, aby sme získali Lidiu. A není to zatiaľ naozaj nič také jednoduché, aby som to ako keby hneď spravil. Zase musím tých hrdinov dobre nagírovať, musíme tých hrdinov vylevelovať a pri niektorých faction naozaj aj musíme získať tých správnych hrdinov. Ja napríklad v High Elfoch nemám originál okrem apotekáriho nikoho. Čiže ukážem vám teraz ten screenshot toho, ako som spravil tú Faction Wars. A ten screenshot je tuto. Hop. Podarilo sa mi to spraviť pár dní dozadu, asi 5-6 dní, čiže toto bolo nejaký môj roster s tým, že Broadmaw ani Vergunkar nemajú masterky, že vôbec žiadne. A vidíte, Vergunkar dokonca není ani ascendnutý. A s tým, že nemajú ani vylevelený gear, kopec ich gearu malo dokonca iba na level 8 alebo 12, skoro nič nebolo na 16. Razin nemá kompletné masterky, ale má. To je tak diplomaticky povedané, že
príliš som mu nevenoval pozornosť, ani ten gear nemá nejaký úplne úžasný. Jarek, Drakomorph sú v mojom klambose, čiže majú jeden z najlepších gearov na mojom účte. Draco je ešte lepšie gearnutý, čiže možno, že tá... možno, že to pôjde ešte ľahšie, keď ten Draco môj už teraz aj reálne veľa uberá. Aby sme sa pozreli, že ako pôsobí tá arena, na ktorú teraz každý ako keby, teda každý, na ktorú ľudia nadávajú, a povedal by som, že aj právom, tak by som vám ukázal zo pár screenshotov. Na začiatku napríklad zrovna ten, ako vyzerala moja Great Hall počas... Hop. Ako vyzerala moja Great Hall, hop, nájdeme to v tom starom videu. Moja Great Hall vyzerala nejako takto. Mal som tam... Tuto je veľa tých kamier. Hop, toto bola stará Great Hall a takto vyzerala, keď som natáčal to video. Čiže nejakých tých 100 dní dozadu vyzerala približne takto. Mal som... accuracy na leveli 7, zatiaľ 2 ako keby tie na 5-ke, na 6-ke, a zbytok som mal ten bronzový, čiže level 1 až 3, a z toho väčšina bola iba level 3. Ako to vyzeralo asi mesiac a pol po tomto, bolo už celkom krajšie. Konečne som dal ten accuracy na level 10, tam už pár týždňov, možno týždeň, dva, sme boli, myslím, v tomto Gold 4, ale nebolo to ešte nič také, že... Toto bol, myslím si, prvý týždeň, že ja naozaj... K tomuto som sa dostal ešte ako keby pred tým, ako prišli boti. Čiže nebolo to také, že ako keby ten level 10 Great Hall som dal iba preto, pretože prišli boti. Nie, ten by som dal aj tak. Ale tieto ďalšie screenshoty, ktoré som si spravil, tak tie už sú naozaj kvôli tomu, že efektívne a ľahko vieme farmiť v tom Gold 4, pretože tam tie medaile idú oveľa, ale že oveľa rýchlejšie. Toto bolo 2 týždne oproti tomu predošlému, kde už som začal robiť aj na tých ostatných. Povedal som si, že nespravím hneď ďalší level 10 niečoho, napríklad nejakého accuracy alebo podobne, ale radšej si spravím ako keby tak nejako konzistentne všetko silnejšie. Čiže toto bolo 13.10. a boom, 4.11. Už som mal skoro crit damage aj na level 10, pribudli tam ďalšie ako keby tie staty, ktoré som dal na ten level 6, od levelu 7 už potrebujete oveľa viac tých medailí, do levelu 7 je to pomerne rýchlo, sa dá nafarmiť, a ako môžete vidieť, tuto naozaj už proste zvyknutí sme na tých botoch, už sú slabí hráči v Gold 4, čiže absolútne žiadny problém není, niekedy aj 150 winov mám bez toho, aby som prehral a potom náhodou proti niekomu prehrám, lebo už ma to nudí, a skúšam aj ľudí, ktorí by som normálne, dajme tomu, neskúšal. OK, čiže takto nejako to vyzeralo vtedy a takto to vyzerá teraz. Dúfam, že ten maintenance mi niečo nezruší. Dal som to už na level 10 a pridal som ešte ďalšie tie accuracy. Pridal som tento crit damage, myslím, že aj tento defense, čiže proste naozaj robí sa na tom, aby tá Great Hall bola ako keby čo najschopnejšia. Samozrejme, keď príde nejaký nový hrdina, tak to ovplyvní aj tú Great Hall, že na čo sa viac chcem fokusovať. Keď prišiel Hegemon, tak som sa viac zameral na crit damage, na accuracy. Keď som teraz začal používať Grusha v Klambosovi, tak zase viac som sa zameral na tieto staty, aby som aj jemu ako keby pomohol. Zároveň mám viacero už Spirit hrdinov, ktorých používam v Faction Wars, čiže aj kvôli tomu som ako keby išiel viac do týchto statov, do ktorých by som možno normálne ako keby nešiel. Na čo sa môžeme pozrieť ďalšie je napríklad, ako sa vyvinuli niektorí hrdinovia. Čiže môžeme sa pozrieť, ako vyzeral môj Draco.
na ktorého ako keby kopec ľudí napríklad na Discorde aj nadávalo, lebo hovorili, že nie je nejako moc dobre spravený, s čím ja som tam ako keby rovno už išiel, že ja viem, že nie je úplne ideálne spravený, ale keď niekto chcel teda vedieť, tak som sa s ním podielil. Čiže takto nejako vyzeral, mal vysoký crit rate, ale maličký crit damage, iba nejakých 160%, s tým, že 25% už je z Great Hall. Accuracy mal akurát takú, že mne stačí, aby on nahodil tie debuffy v prvých kolách a potom už vizír ich ako keby drží celý zbytok fightu, čiže tuto stačí okolo nejakých 200-220, hej. Defense okolo 3500 a tak taký, aký vyšiel ako keby z tých náhodných statov, a tak som sa vôbec nestaral a HP má nejaké takéto. Môžeme si ukázať draka, ako som si ho ja upravil teraz, s čím som naozaj už veľmi spokojný. Toto je pre mňa build, s ktorým, ako keby za ktorým si naozaj stojím a som na ňo pyšný. Čiže speed sme zachovali nejakú takú podobnú, lebo stále ho používam v tej arene. HPčko trochu kleslo, defense ostal prakticky rovnaký a tak tiež moc nezmenený. Ale čo sa stalo? Klesol crit rate cca o nejakých 10%, ale crit damage sa zvýšil skoro o 75%. Nie skoro, o 75%. Čiže toto som nejako takto som zapracoval na drakovi. Ďalší hrdina, ktorého si môžeme ukázať, že ako sa veľmi zmenil, je Kayle. Čiže takto nejako vyzeral Kayle. Hop. Sekundu. Takto nejako vyzeral Kayle. Hop, áno. Takto vyzeral Kayle, keď som... keď som robil to video, čiže nejakých tých 100 dní dozadu. Ja už som s tým bol veľmi spokojný, 210% crit damage a 201 speed. Čiže naozaj nebol to už nejaký úplne že slabý build. Toto bol build, aby ako keby fungoval v arene čo najlepšie. Takto nejako vyzeral potom o zase nejaký ten mesiac a pol, na konci toho septembra, čiže zvýšil sa mu tam atak o trochu, o nejakých 300, zvýšil sa mu speed, pretože som zvýšil aj speed Seekera, pribudol mu crit rate, čiže aj ako keby v tom druhom kole nie iba AOEčko, ale aj tie ďalšie spely sú vždycky kritové, a pribudol mu skoro 20% crit damage. Môžeme sa pozrieť, ako vyzerá ten Kayle teraz. Dosť zmien, čo ako keby uvidíte. V podstate skoro všetko je čisto kvôli Great Hall, čiže z Great Hall nejakých 13% pribudlo, to je myslím si presne celý ten crit damage. Pribudol mu aj nejaký atak, ten som mu myslím vymenil a dal som mu lepší ring. Čiže ten malý atak boost je ako keby z tohto, plus občas si removne nejaký debuff, čo je naozaj fajn. Ďalší upgrade by tu mohol byť, keby mi konečne už padne 6-viezdičkový crit damage amulet. Ale teda, ako vidíte, ten Kayle sa zmenil ako keby o trochu. Vždycky nejako trošku ho vylepším, ale dlho som mu už nemenil vyslovene niečo z týchto 6 častí gearu. Najskôr, čo zmením, bude asi táto česta, aby bola 60% atak a ideálne, aby tu bol aj nejaký crit damage, ale... uvidíme. Toto ma zatiaľ neťaží, lebo ako aj vy všetci ostatní asi nejako moc neriešite tú arenu, keď sa to dá ako keby efektívne robiť aj bez toho, aby sme to nejako riešili. OK. Ďalšia vec, na ktorú by sme sa mohli pozrieť, sú nejaké časy a dungeony. Čiže ja som si tak nejako priebežne zapisoval, že ako cca fungujem v dungeonoch, čiže vtedy, keď som bol na tom videu, tak som akurát dával hop. Dával som pavúka 14, potom som dával
To som dával samozrejme teda na auto. Ďalej som dával Draka 17, Ice Golema 18 a Fire Knighta 14. Keď som si ako keby povedal, že už by bolo dobre si to tiež začať ako keby nejako sledovať, tak som bol vo fáze, že som dával už Draka 20. To bol teda na konci toho septembra. Dával som ho za nejakých maximálku, som tam mal nejak minúta 40 a farmil som ho cca behom 2 minút. Z tohto sa ako keby nič nezmenilo, toto tak je aj teraz. Ice Golema som dokázal dať v tom septembri na manuál, čiže mal som tam už nejaký rekord, ale farmiť som dokázal iba stage 18. Čo sa zmenilo odvtedy je, že už dokážem Ice Golema farmiť. Mám tu 2.40, ale väčšinou je to skôr tak nejako, že 3 až 3,5 minúty. Môžem vám ukázať ten nejaký roster. Je dosť defenzívny, keď sa pozriete. Teraz by som ho možno spravil ešte rýchlejšie, keďže ten Drako už viac uberá. Ale mám tu úplne defenzívneho hrdinu, ktorý pridáva kontrol, a hrdinu, ktorý je viac menej support, ktorý je tiež ale veľmi defenzívny. On má seeker až nejakých skoro 3900 defense. Čiže naozaj toto je extrémne defenzívny tým. Tým na Draka mám viac menej stále ten istý. Toto je tým, ktorý akurát je kvôli tomu turnaju, odvtedy som ho ešte nešiel, ale ten môj bežný tým vyzerá, myslím, takto? Nie, apotekári. OK, proste ten tým sa viac menej za tú dobu vôbec nezmenil, čiže ten vám nejako nemusím ukázať. Kde nastal najväčší progres je Pavúk a Fire Knight. Čiže Fire Knighta som vtedy dával tú 14 a Fire Knighta, ako viete, už dávam stage 20, čiže tuto naozaj prišiel obrovský progres a o tých 6 stageov som sa proste nejako posunul a kvôli tomu už môžem dávať teda akože toho Fire Knighta efektívne, a keď príde nejaký turnaj, tak rád toho Fire Knighta idem, aj keď to trvá strašne dlho, tie časy sú od 4 do 5 minút a naozaj akože keď mám napríklad tých 30 multibattle alebo dám cez blues tak na veľa energie, tak to radšej spravím cez noc, lebo cez deň by sa to robilo pol dňa. Ono to je naozaj akože tam si naozaj budem musieť ako keby na to sadnúť, aby som to spravil trochu rýchlejšie. Kde som spravil veľký progres, ale bol by som radšej keby bol väčší, je Pavúk. Dával som vtedy 14, neskôr som sa posunul na 16, 17 som dokázal dať. Potom som sa jeden deň hecol, dal som 18, dal som 19, ale 20 sa mi zatiaľ nepodarilo dať. 19 som dal úplne bez problémov, s ktorou väčšina ľudí máva problém predtým, ale stage 20 sa mi naozaj akože zatiaľ absolútne nedarí. Toľko to by bolo asi k tým dungeonom. Keepy, ako som vám spomínal, tie nie sú žiadny problém, tam už skôr dávam hrdinu na to, aby sa aj expili. Minotaur, samozrejme tiež, tam nie sú nejaké veľké zmeny. Čiže teraz sa môžeme pozrieť na Klambosa a ako to vyzerá s ním. Keď som dával ako keby to video von, tak vtedy som práve dával Nightmara na nejaké 4 kľúče. Dával som nejakých tých 12 miliónov cca na kľúč a môžete sa pozrieť, že ako to nejako cca vtedy vyzeralo. Hej, 25 miliónov na 2 kľúče. Mal som už nejakých tých hrdinov viac menej, teraz už z nich používam iba dvoch, občas aj Doompriestku, ale viac menej z tohto týmu už používam iba týchto dvoch. No ale tam tie posuny boli asi úplne najväčšie. Čiže čo sa týka septembra, čiže nejaký mesiac cca odvtedy, zrovna vtedy dával už Ultra Nightmare na 4 kľúče. Dával som tam okolo tých nejakých 18-19 miliónov a rekord som mal nejakých asi 21. Čiže nebolo to ani zďaleka blízko k trom kľúčom, ale zase nebolo to už, že by som sa musel ako keby báť, že či to vôbec bude na 4 kľúče. Bolo to proste také nejaké stabilné. Nightmare som sa vtedy pohyboval okolo 25 až 30 miliónov, čo sa ako keby
tak málo viac menej veľmi dlhú dobu. Až asi nejaký týždeň dozadu, keď som začal prerábať ten tím, tak som sa začal posúvať k tým vyšším a vyšším číslam. Čiže ten Klambos sa tak nejako ako keby trochu stagnoval. Ja som sa zameral počas ako keby tohto predošlého obdobia hlavne na zlepšenie tých dungeonov, čo sa mi aj viac menej podarilo. Keďže som bol s tým Klambosom pomerne spokojný už, že dokážem dať toho Ultra Nightmare a dokážem toho Nightmare dávať na dva kľúče. Čiže nepotreboval som sa tam ako keby nutne nejako posunúť. Teraz ako som sa viac menej už... Tie dungeony som si tak nejako ako keby odbil, tak som si povedal, okrem teda toho pavúka, ale tam som si povedal, že kašlem na to a proste počkám, kým mi padne nejaký hrdina, ktorý mi pomôže, kľudne Cold Heart, Ultimate Galek, hocičo, niečo na ten štýl, že nebudem musieť úplne nejako extrémne vymýšľať, aby som to spravil. OK, prečo vlastne hovorím o tom pavúkovi? Samozrejme Arbiter Missions. Ja keď som bol pred tými 100 dňami na tom videu, tak som sa vtedy pohyboval na misiách okolo 246, takto nejako, čiže mal som nejakých tých 40 misií dokonca. Teraz asi už, ako som to písal aj nedávno v klane, viac menej všetci ma už predbiehajú, lebo ja som staknutý na tom pavukovi desine. Ja som bol staknutý veľmi dlho na misii spraviť Void Ascent, potom neskôr som všetkým úplne preletel, dostal som sa sem a tu som už, myslím, že asi mám to presne aj zapísané, čiže nemusím nejako typovať. Bolo to nejaké 3 týždne dozadu, myslím, čiže asi 3 týždne dozadu som dal, alebo 2-3 týždne dozadu som dal toho Fire Knighta 20-ku a odvtedy som staknutý viac menej na tejto misii s pavúkom 20-kou, na ktorej asi budem staknutý ešte nejaký ten čas. Teraz, aby sme sa dostali ako keby aj k nejakým iným tým veciam, tak by som vám ukázal nejaké také ako keby... milníky, alebo ako to povedať, ktoré sa mi tak nejako podarili, čiže zrovna počas tohto obdobia som hitol aj level 70 účtu, čiže to si nejako môžeme ukázať, to bolo nejaké koľko, bolo to nejakého 18. októbra, čiže po nejakých 7-8 mesiacoch level 70. Ďalšia zaujímavá vec bola, keď som vyhral Champ Chase turnaj. Ďalšia celkom paradička bola, keď mi poslal Pandy, chalán, ktorému som aj pomáhal s účtom. Alebo teda, pardon, nie, on mi neposlal, ja som jeho porazil, ja som jeho našiel v 3v3 arene, tak som porazil diváka. Potom tu bol ďalší super screenshot, kedy zase mne poslal divák, že mňa porazil, keď som ešte používal jakoby túto obranu. A myslím, že to bolo Gold 3, čiže to asi už prišli boti. Hej, asi už prišli boti a bol rýchlejší ako ja. Čiže takto nejako. Mám tu potom aj screenshot, keď som sa prvýkrát dostal do platiny, ale samozrejme to není žiadny akože nejaký extra achievement, to bolo proste iba v pondelok alebo v útorok som mal nejaké odložené tie refily arenové, tak som sa dostal trošku vyššie a nejakú chvíľu som tam aj ako keby sa udržal. Ďalšia super vec bola nejaké skoro 3 týždne dozadu 200 subov. Vtedy, keď som točil ako keby to video pred tými 100 dňami, tak som mal, myslím, niečo cez 100 subov asi a odvtedy to, akože myslím si, celkom lepšie rastie a ja som samozrejme trošku aktívnejší, čo som zrovna teraz posledné dni nebol, ale akože teším sa aj z tohto. Už sme blízko k tomu, aby ich bolo 300. Čo ma privádza ako keby k ďalšej veci, v ktorej sme sa samozrejme neposunuli až toľko, ale bola by to veľká paráda. Raid má viac menej nejaké požiadavky, ktoré ako keby musí ten, kto natáča videa alebo streamuje, splniť na to, aby dostal sa do tej
do tej content crew, alebo ako to povedať, proste, že ste raid content creator, čiže vtedy dostávate nejaké odmeny a môžete si ich pozrieť, nebudem ich nejako hovoriť, ale mne ide skoro to, že dali by nám vedieť, dali by mne vedieť teda na Discorde hneď ako keby takisto ako dostane vedieť, ja neviem, Hellhades alebo Chofly alebo proste Tito, Cold Brew a podobne, tak by som medzi nimi bol aj ja, čiže by som dostal vedieť hneď v predstihu. Plus toto sa mi fakt páči, že by som mal pravdepodobne nejaké prístup k nejakým súborom z raidu, ktoré by som si mohol použiť pri tvorbe thumbnailu alebo podobne. Ja si to všetko vždycky hľadám na internete a vystrihujem a podobne, keď robím nejaké tie thumbnaily. Čiže toto by mi naozaj veľmi pomohlo. A tuto sme viac menej zatiaľ skoro ani v tretine, v nejakej kúsok za štvrtinou sme, aby som sa ako keby dostal k tomu levelu 1. Samozrejme bolo by to, že aj na YouTube by som mohol pridávať reklamy a podobne, ale mne skôr ide o to, aby som pri tom raide sa ako keby dostal k tomuto. Tieto ostatné veci, ako 3000 views za týždeň a podobne, jedno video za týždeň, to nie je akože problém, to sa dá ako keby splniť bez problémov. Toto by bolo toto. A ešte vám ukážem nejaké srandy z tohto. Z Klambosa. Dneska zrovna sa mi podarilo spraviť si rekord. Čiže vám ho môžem aspoň ukázať. To som celkom rád. Hop, ktoré to je? Bude to asi toto? Tak, 38 miliónov som dal na Nightmary a nebudeme si klamať, dosť ma to potešilo, pretože teraz môj hlavný cieľ je ako keby v tom raide spraviť, aby som dokázal dať Nightmare na jeden kľúč a aby tie zvyšné 3 som mohol použiť každý deň na Ultra Nightmare. Keď sa mi podarí dať Nightmare na jeden kľúč, tak potom ako keby ten cieľ sa presunie a bude ako keby nový cieľ, aby som dal zase toho Ultra Nightmare na 3 kľúče. Tam sa to teoreticky ako keby už aj dá, ale musel by som veľakrát vypnúť tú hru a musel by som sa sústrediť, aby to bol ako keby nejaký najlepší run alebo také niečo, lebo už som tam dal aj 25 miliónov, ale hovorím, to budem riešiť ako keby potom. Posunuli sme sa veľmi ďaleko, keď si predstavím, že v tom auguste som dával nejakých 12 miliónov a bol som z toho rád a teraz dávam nejakých 35 priemerne asi, alebo 33 priemerne, dajme tomu, a občas to vyskočí aj takto vysoko. Nie je to ako keby iba nejaká náhoda, proste naozaj som akože popracoval na tých hrdinoch, rozmýšľal som, aby som to mal tak, aby ako keby čo najefektívnejšie tam boli daní, čiže z tohto hľadiska som s tým akože fakt spokojný. Pozerajte proste na ten damage toho draka, cez 20 miliónov, behom nejakých 35 kôl myslím, 35 kôl som asi prežil, cca, nejak tak. Čiže toto by bolo toto. No a to bude teda asi nejako tak všetko. Neviem, či som spomenul všetko, čo som nejako chcel. Určite, keby vás niečo zaujíma o tom účte, čo som ja nejako nespomenul. Neviem si teraz nejako v skratke. Toto bolo asi tak všetko, čo som s vami nejako chcel zdieľať. Viem, že to bolo trochu dlhšie, možno to v určitých bodoch nemalo úplne hlavu petu. A preto som ako keby aj dlho oddialoval to video, lebo som vedel, že teraz mám ako keby o viac o čom rozprávať, ale dať to všetko do jednej kopy a není pre mňa také jednoduché, samozrejme, ako však som v tomto úplne amatér. Ale dúfam, že som vám to aspoň nejako tak ako keby priblížil a predpokladám, že kopec z vás ako keby to máte nejako tak podobne, tých, čo idete tú
tú hru si viac menej podobne dni ako ja, hej, nejakých tých 250, tak asi ste tak nejako možno podobne, možno niekto trochu menej, možno niekto zase trochu väčšie skoky tam mal. Čiže ale aspoň vidíte, že ako som sa teda posúval nejako ja. A ďakujem vám za pozornosť, kto ste to dopozerali až sen, tak vy ste isto tí, ktorí to proste akože sledujete a podporujete, ja som vám za to vďačný. A dúfam, že najbližšie takéto nejaké video spravím trochu skôr. Nech to bude porovnanie ako keby iba s týmto videom, nie s nejakými ešte časmi medzi tým, lebo to možno bolo takéto nezaujímavé. A určite dajte vedieť, čo ste si o tom mysleli nejako. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.